Ahojte, vítajte na mojom kanáli Fanatik a dnes si tu jazdím na Awesome DT2 Pro. Kolobežka, ktorá je podľa mňa možno najlepšou voľbou do 1000 eur. Prečo? Pretože má výbornú konštrukciu, vynikajúce parametre a jazdí sa na nej veľmi dobre. Má jazdné vlastnosti, ktoré majú kolobežky o mnoho drahšie ako táto kolobežka. Takže, ak vás zaujala táto kolobežka alebo možnosť mať kolobežku do 1000 eur, a to najlepšie do 1000 eur, tak si pozrite túto moju recenziu. Kolobežka Awesome DT2 Pro mi prišla z európskeho skladu dosť populárneho e-shopu Geekbuying Game. Veľmi pekne ďakujem za príležitosť otestovať tento kúsok. A nakoľko je to podľa mňa jedna z najlepších kolobežiek do 1000 eur, tak v popise tohto videa nájdete odkaz a adekvátny kupón, kde by ste to mali vedieť kúpiť teraz aktuálne približne za nejakých 919 eur, čo je perfektná cena. Ak by náhodou ten kupón expiroval, dajte mi to do komentára vedieť a ja sa pokúsim vypýtať nový adekvátny kupón. A čo jazdné vlastnosti? Na kolobežke sa jazdí fantasticky. Mám tu totálnu kontrolu, či idem už rýchlo alebo pomaly. Prúži to veľmi dobre a ja musím naozaj vyvinúť strašne veľa energie, aby som sa dostal s tými pružinami na doraz. Páčia sa mi tu aj tie riadidlá, nie sú široké, ako by niekto mohol namietať. Sú perfektne skladné, ale ak by to niekto nechcel prenášať, môže si bez problémov dať širšie riadidlá, pretože v gripoch nemáme smerovky, ako napríklad pri Awesome F1 Max. Ale je tu taký joystickový štýl spínača na smerovky, čo nie je úplne šťastné, pretože ja neviem, či tú smerovku mám alebo nemám aktívnu. A na tom displeji to nie je až tak dobre vidieť a veľmi by mi tu pomohlo aj zvukové oznámenie toho, či tú smerovku mám stále aktívnu alebo nie. Nož, nevadí. Nakoľko sa tu dá nastaviť aj počiatočná akcelerácia, tak táto kolobežka bude vhodná aj pre začiatočníkov, ktorí sa možno že boja toho, že či tá kolobežka nebude moc dynamická alebo niečo také, tak si tu môžete tú počiatočnú akceleráciu nastaviť a tým pádom to bude o mnoho lepšie. A tí skúsení budú veľmi radi, keď budú mať tú dynamickú akceleráciu, pretože sa perfektne hodí napríklad pri predbiehaní pomalších účastníkov cestnej premávky. Celkovo hodnotím to viac ako pozitívne. Až na ten displej, ktorý je trošku ťažšie viditeľný, ale dá sa na to zvyknúť. Brzdí to výborne, aj keď je tu napísané, že by sme tu mali mať elektronickú brzdu, ale tá elektronická brzda, nech je na akýkoľvek úrovni, v podstate nefunguje. Buď nefunguje úplne, alebo pomáha tak maximálne 5 až 10%, teda aspoň podľa mojich skúseností. Zoom, hydraulické dvojpiestikové brzdy fungujú dobre, dajú sa perfektne modulovať aj z vysokej rýchlosti, takže mne sa toto naozaj pozdáva. Je to kompaktná mrštná kolobežka, ktorá podľa mňa zaujme masy a hlavne je približne o 200 eur lacnejšia ako asi hlavný konkurent Kukirin G3 Pro. Čiže kúpou tejto kolobežky určite neprestrelíte, ale určite nie. Fakt, je to kvalitne urobená, postavená kolobežka. A čo dojazd? Toto je večná téma a táto kolobežka má veľmi zaujímavý dojazd, pretože išiel som dosť kopcovitým terénom z Petržalky na Bielý kríž. Vy, ktorí to poznáte a veď konec koncov vidíte aj real life mapu, kadiaľ som šiel. Viete, že to sú v podstate celkom solidné kopce. Moja záťaž bola približne 110 kg a urobil som 51,5 km plus minus. Išiel som tempomatových zhruba 30 km za hodinu takmer celý čas aj stúpaniami hore. Keď som už schádzal dole z Bieleho kríža a posledných 10 km, keď som už vedel, že dojdem, že sa nevybijem, tak som išiel aj 35 až 40 km za hodinu a približne 100 metrov predtým, než som prišiel domov, sa kolobežka začala vypínať. Ale ono to nebolo vypínanie, že sa už nezapla, ale obmedzilo mi to výkon a potom som už išiel nejakých 15, nejakých 12 km za hodinu a konec koncov ja som aj domov došiel. Keď som sa pozrel na ten voltmeter, čo mi ukazuje, tak som tam bol dosť pod limit toho ovládača, ale aj tak to kolobežka v podstate zvládla, takže suma sumárom 51,5 km s mojou váhou, aj to, čo som mal na sebe, nejakých 110 kg, mi príde ako veľmi dobrý výsledok. A tá kolobežka, keď si ju nastavíte, vie byť mrštná, keď si ju nastavíte zase lightovo,
tak bude taká jemná, pozvolená, úplne ideálna pre začiatočníkov. Pozitíva a negatíva Awesome DT2 Pro. V prvom rade dizajn. Tá kolobežka je perfektná po dizajnovej stránke. Mne sa osobne veľmi páči to, ako to vyzerá. Farebné prevedenie, šedo, čierno, s modro-žltými prvkami je niečo, čo sa mne osobne veľmi páči. Nie je to úplne čierne, nie je to úplne síve alebo také nejaká iná farba a tým pádom sa tá kolobežka na tom slnku až tak nehreje. Čo je veľmi dobré určite. Druhou vecou sú jazdné vlastnosti. Kolobežka jazdí výborne, aj s mojimi 110 kg. Keď som si nastavil počiatočnú akceleráciu na tú najdynamickejšiu, tak tá kolobežka je potom mega živá. Čo vlastne spôsobí ten taký fun faktor, že keď potrebujete niekoho obehnúť, tak to spravíte veľmi rýchlo. A naopak, keď tú kolobežku dáte začiatočníkovi a tú počiatočnú akceleráciu mu nastavíte na jedničku, tak to pôjde pekne, plynulo a nebude sa musieť bať, že tá kolobežka s ním bude trhať, kopať. A to aj keď budete mať zapnutý pohon na oba motory. Ako som už spomínal, kolobežka naozaj dobre jazdí, prúži výborne. S mojimi 110 kg sa naozaj na tej kolobežke cítim dobre aj na asfalte a rovnako tak aj v teréne. Samozrejme, tieto 10-palcové kolesa nie sú vhodné na nejaký veľmi vlnitý terén, pretože predsa len sú to maličké kolieska. Keď skočíte do nejakej väčšej jamy, veľmi rýchlo sa môžete vykotiť, ale kolobežka je robustná, masívna a hodí sa do takého terénu, ktorý vidíte teraz, ak je toto pre vás terén, alebo potom na asfalt. A výhoda tu je tá, že konečne tu nemáme smerovky v gripoch, takže ak by niekomu tieto 66 či 68 cm riadidla boli príúzke, môže si tam namontovať 75, 78, 80 cm riadidla a mať možno kolobežku ešte viac pod kontrolou. Tie smerovky nie sú v gripoch, máme tu na to taký špeciálny joystick, ktorým sa ovláda ľavá aj pravá smerovka. Je to lepšie vyriešené, ale stále to nie je dokonalé, pretože na tom displeji sa síce zobrazuje to, že dávate smer jazdy, či už vľavo alebo vpravo, ale nie je tam žiadne zvukové oznámenie, takže ja neviem, či tú smerovku mám zapnutú alebo vypnutú. Vždy sa musím pozrieť na ten displej. NFC odomýkanie je už niečo, čo začína byť takým štandardom. Ja som tomu celkom aj naklonený. Navyše tu si viete namiesto toho NFC odomýkania nastaviť aj heslo, rovnako ako pri F1 Max. Ak neviete, ako sa to robí, tak si môžete pozrieť predchádzajúce video s touto kolobežkou, kde rozprávam o P nastaveniach. Aj keď výrobca síce uvádza, že by sme tu mali mať elektronickú brzdu, ale ja som vôbec nenadobudol pocit, že by sa aj tá elektronická brzda nejakým spôsobom aktivovala. Aj keď som zvolil 1 alebo 5, ako je to celé rozhranie, nemal som pocit, že by to niečo pomáhalo. Naopak, tie zoom hydraulické brzdy brzdia dobre, dajú sa modulovať aj z vysokej rýchlosti, z prudkého kopca, veľmi dobré vlastnosti týchto brzd. Uvidíme dokedy. Mne sa na tejto kolobežke dosť páčia aj blatníky, prechádzajúce cez celé koleso, či už zadné alebo predné, takže sa minimalizuje riziko toho, že vás to ošpliecha. Navyše zadný blatník je už pripravený na to, ak by ste potrebovali tam mať aj ešpezetku alebo nejaké evidenčné číslo pre toto vozidlo alebo tento typ vozidla. Táto kolobežka nepôsobí nejako veľmi veľkým dojmom a vysoké postavy by mohli nadobudnúť pocit, že si tam tie nohy nebudú mať kde dať. Ja mám 11 nohy a 1,90 m výšku, vrátane tenisiek, ale perfektne je umiestnený tento zadný nášľap alebo footrest, ak chcete, a pri tej počiatočnej akcelerácii sa viete do ňoho perfektne oprieť a zaprieť. On je hliníkový, respektíve kovový, liatinový a na vrchu je pogumovaný, takže sa odtiaľ noha ani nešmíka a tá kolobežka pôsobí naozaj dobre a kvalitne tuho. Toto je veľmi dobre vymyslené. Keď som sa na túto kolobežku díval podrobnejšie, najmä v okolí tlmičov, zistil som, že tie vymedzovacie valčeky, krúžky a tie osky majú v sebe nejakú vrstvu vazeliny alebo maziva, čo je vlastne perfektná vec, pretože vy keď pôjdete v takomto prašnom teréne a pri tomto zavesení kolies, veľmi často sa stane to, že tá kolobežka už po 100 km začne neskutočným spôsobom vrčať alebo vydávať nejaký veľmi zvláštny zvuk. Toto je ochrana, ktorá tomu dostatočne aj zabráni. No a ešte taký celkom dôležitý detail. V balení výrobca pribavil aj takéto gumené chrániče hlavných matíc. Vpredu aj vzadu. Toto je niečo, čo mi možno že chýba a ja osobne nemám rád tie také veľké plastové, ornamentové chrániče tých hlavných matíc. Podľa mňa to je neužitočné a nevyzerá to dobre, ale tieto gumené krytky sú docela dosť nenápadné.
určite nenapadnejšie ako tie veľké mohutné plastové krytky a využijete to určite vtedy, ak zažijete nejaké neočakávané brzdenie, kde vám napríklad v malej rýchlosti predné koleso sa nejakým spôsobom zablokuje alebo niečo a vás zadok predbehne. Párkrát sa mi to stalo na iných kolobežkách a presne do členkovej kosti sa mi zarila táto matica, čo je veľmi bolestivý prípad. Keď je tam táto gumená vec, tak je to určite lepšie kryté. A navyše, ak by som náhodou padol, tak toto je prvé asi narazové miesto, ktoré ošúchate alebo zničíte. A jednou z tých top feature, ktoré táto kolobežka má, a je to naozaj také, až by som si povedal, že úplne smiešne lacné riešenie je, že keď rozoberiete toto hlavné svetlo, tak dovnútra viete dať lokalizátor. A či si tam dáte lokalizátor od Apple AirTag alebo nejaký iný z AliExpressu, ktorý bude fungovať aj pre Android, aj pre iOS zariadenie, tak je to úplne jedno. Ale tejto kolobežke to pridá extra zabezpečenie. A navyše to nestojí až tak veľa peňazí. Ale musí to byť vo veľkosti Apple AirTagu. Takže hľadajte správny lokalizátor. Inšpirovať sa môžete aj v popise tohto videa, kde uvediem nejaké 2-3 odkazy na alternatívne AirTagy. Celkom jednoducho a dobre je vyriešené aj sklápanie, ktorému dominuje veľká žltá matica, ktorú je potrebné odskrutkovať a potom povoliť aj bočný poistný kolík. A pod riadidlami je taký liatinový zobáčik, ktorý sa zahakne o nášľap. A v zloženom stave sa to potom bude celkom dobre prenášať. A ten istý princíp zopakujeme, aj keď ideme kolobežku naspäť poskladať. Drží to pevne tak, ako má. Svoju pozornosť si rozhodne zaslúži aj nabíjací port, ktorý má takú špecifickú poistnú obrubu, vďaka ktorej sa to len tak ľahko nevytrhne z nabíjania, ak by sa náhodou niečo stalo. Škoda, že tu výrobca nepribal ešte jednu nabíjačku. Dobrou správou je jednoznačne výborný prístup do nášľapu, pretože vonkajšie skrutky sú pekne viditeľné, nie sú schované. S výnimkou dvoch skrutiek, ktoré sú pod bočným pogumovaním, sa veľmi rýchlo viete dostať donútra a skontrolovať, či je všetko v poriadku. Zaberie vám to maximálne tak minútu. Toto je riešenie z trhu. Príklad by si mali brať všetci výrobcovia. A má vôbec takáto takmer dokonalá kolobežka aj nejaké negatíva? No, niečo sa nájde. Asi tým najväčším negatívom, čo ma tu tak napadá, je plastový nášľap. Neviem, prečo výrobca práve tu chcel znížiť celkovú váhu kolobežky, keď tam sa môže postaviť aj 120-130 kg človek. Vyzerá to dobre, má to taký karbonový štýl, dajme tomu, ale nemyslím si, že použiť plast na takéto dosť dôležité miesto je múdre riešenie. Aj keď vy väčšinou tie nohy máte po tých okrajoch, kde je stále pod tým kov, ale aj tak pod tým je baterka, ovládače, káble. Ja by som tam dal určite radšej hliník. Druhým negatívom bude pravdepodobne displej. On nie je zlý, on je taký štýlový, vidíte tam volty, čo sa mne samozrejme veľmi páči a imponuje mi to. Ale jeho čitateľnosť na takom priamom slnečnom svetle, aké máme napríklad dnes, nie je kto vie aká a napríklad keď mením smer jazdy a nemá to žiadne zvukové oznámenie, tak sa musím pozrieť na tú sekundu na displeji, čo niekedy nemusí byť dobré, keď to urobím v cestnej premávke. A už keď hovorím o tých smerovkách, sú na veľmi dobrom mieste, ale majú taký dymový podklad alebo niečo také, takže počas takého ostrého svetla, aké je teraz, tie smerovky nebudete vidieť. Čo je také, zase tu máme veľmi dobrú kolobežku, ktorá asi na 95% splňa moje požiadavky, očakávania a všetko. A potom tu máme taký možno, že mierny nedostatok, ktorý by sa aj asi jednoduchým spôsobom dal vyriešiť, ale ešte stále sme sa nedostali na tých 100% v mojich očiach. Je síce fajn, že tu je ten joystick, že tie smerovky nie sú v gripoch ako pri Set 10 alebo pri Awesome F1 Max, ale aj ten joystick, vy neviete, že ktorú smerovku máte zapnutú, pretože ten joystick sa vždy vráti do stredu. Čiže je to dobré riešenie, aj nie je to dobré riešenie. Stačil tam úplne jednoduchý 1-eurový spínač. Hlavné svetlo má dosť úzky rozptyl, čo znamená, že ak pôjdete mimo osvetlené ulice po cyklochodníku, ktorý nie je osvetlený, tak vám to asi nebude stačiť a budete potrebovať externé svetlá, aby ste ten rozptyl mali možno že lepší. A obrysové svetlo, ktoré je modré, ja nepovažujem veľmi za šťastné riešenie, pretože večer, keď sa zotmie, modrá farba dosť ťahá oči. Trošku tomu nerozumiem, pretože keď už máme LED pas vpredu a po tých bokoch, prečo nie je možnosť tam zvoliť aj iné farby. Napríklad Dualtron k tomu dáva úplne jednoduchý lacný ovládač a vy si tam viete navoliť farbu, ako chcete, prípadne aj nejakú vizualizáciu, akú chcete. Mne sa táto forma o mnoho viac páči, ako mať tam
stabilné modré svetlo. Našťastie sa to dá vypnúť. Je to trošičku na škodu to, že tá elektronická brzda nefunguje. V určitej miere si to viem predstaviť na každej kolobežke, tak aby to proste nebolo možno, že až príliš. Ja až takým veľkým fanúšikom elektronickej brzdy nie som, ale ak sa používa rozumne, tak to môže byť pre toho jazdca bezpečné a ak tá elektronická brzda funguje správne, tak vám to aj vráti trochu šťavy naspäť do batérie. Akokoľvek nastavím to nastavenie elektronickej brzdy, tak to nefunguje. Čo je asi trochu škoda. Myslím si, že veľa ľuďom sa práve tá elektronická brzda hodí, pretože šetríte kotúče a šetríte platničky na tých hydraulických brzdách. A keď som už rozprával o tom displeji, ako je horšie čitateľný, tak v nastaveniach sa nedá zmeniť veľkosť priemeru kolesa. Takže ak idete 70 alebo 72 displejových na tejto kolobežke, reálne idete asi o 7-8 km za hodinu menej tej rýchlosti. Ak idete 35 km za hodinu podľa tohto displeja, tak reálne idete 30 km za hodinu. A poslednou nevýhodou pre mňa je umiestnenie toho výrobného štítku. On je úplne zo spodu, takže ak si chcete pozrieť sériové číslo, respektíve údaj o výrobcovi, tak si to radšej predtým ešte odfote. Lebo skôr či neskôr si ten spodok zašpiníte, možno že nejakým spôsobom poškriabete a bude to znehodnotené. Neviem, prečo to nie je uvedené niekde tu. Pretože čoskoro európska legislatíva a možno, že aj všetky štáty v Európskej únii budú musieť mať v rámci kolobežiek nejaké jednotné usmernenie a bude potrebné, aby bol viditeľný výrobný štítok. A stále veľa kolobežiek ten výrobný štítok nemá viditeľný dostatočne. Tu by som si dovolil pripomenúť Nineboty, ktoré majú veľmi dobre umiestnené tie výrobné štítky. Sú na boku, sú vyrázené a sú zanitované do konštrukcie kolobežky. Takže viac menej neexistuje, aby sa to nejakým spôsobom znehodnotilo. A vy všetci ostatní výrobcovia mali by ste si z tohto brať určite príklad, pokiaľ chcete svoj biznis v Európe robiť seriózne. Možno, že premýšľate nad tým, pre koho je táto kolobežka určená a čo tá cena. Tak ako som už v úvode tohto videa povedal, a je to aj v titulku, tak toto je podľa mňa najlepšia kolobežka do 1000 eur, ktorú si aktuálne môžete kúpiť. Je šikovná, je mrštná, nie je veľká, je to ako v Set 10, čo je veľmi populárna kolobežka, ale kúpite to o mnoho lacnejšie. Toto nebudete mať problém prenášať ani vo vlakoch, ani v MHDčkách. Nie je to taká veľká kráva, ale ide to bomby. Nejde to možno 75 km za hodinu, ide to možno, že s ľahším jazdom do 65 km za hodinu. 919 eur, čo je cena, za ktorú to viete aktuálne teraz kúpiť s kupónom, to je niečo neskutočné. Ja ani nechápem, ako sa ceny tých kolobežiek mohli tak za 1 až 2 roky zredukovať, pretože minulý rok by ste takúto kolobežku určite kúpili za 1200-1300 eur. Teraz po 1000 eur? Myslím si, že nie je o čom. Toto bude rozhodne univerzálna kolobežka do mesta. Pretože v meste sa stretnete častokrát aj s nespevneným terénom, možno že aj s takým, aký mám práve teraz ja vo svojom okolí. Nemusí to byť vždy dobrý asfalt, budete tam mať prekážky, budete tam mať výmoly, budete tam mať ležiacich policajtov. A práve s touto kolobežkou sa všetkým týmto nástrahám perfektne vyhnete. Nie je to veľmi ťažká kolobežka, ale je stále masívna, kvalitná a myslím si, že znesie aj také horšie zaobchádzanie. Takže s touto kolobežkou určite neprestrelíte. A pokiaľ máte napríklad 80 kg, čo je taká asi referencia, tak s tým zvládnete úplne v pohode 70-80 km ride. No a to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na veľmi dobrú a vydarenú kolobežku Awesome DT2 Pro. Ak máte nejaké otázky, čo verím, že budú, určite mi zanechajte komentár, ja sa pokúsim na to odpovedať. Ak bolo pre vás video prínosné, budem veľmi vďačný, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte určite odberom tohto mojho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. No a spolu sa vidíme pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.